červené. Nie, to nie je správne. Ktoré auto je červené? Nie, to nie je správne. Je toto auto červené? Nie! Áno, to je správne. Hanečka a Marko. Ktoré auto je modré? Ktoré auto je modré? Nie, to nie je správne. Je toto auto modré? Nie! Áno, to je správne. Ktoré auto je oranžové? Nie, to nie je správne. Ktoré auto je oranžové? Nie, to nie je správne. Je toto auto oranžové? Nie! Áno, to je správne. Hanečka a Marko. Ktoré auto je fialové? Ktoré auto je fialové? Nie, to nie je správne. Je toto auto fialové? Nie! Áno, to je správne. Ktoré auto je zelené? Nie, to nie je správne. Ktoré auto je zelené? Nie, to nie je správne. Je toto auto zelené?